Kde bolo, tam bolo. Bol raz jeden svet, kde ľudia a iné rasy trpeli pod nadvládou nebezpečných kreatúr. Ale jedného dňa sa to zmenilo. Jedného dňa prišiel hrdina, ktorý sa chopil meča a začal proti týmto kreatúram bojovať. Síce zahynul, ale jeho odkaz tu zostal. A presne na tomto odkaze dnes založíme nové MMOčko v tejto výbornej hre, ktorá sa volá MMORPG Tycoon 2. Vítajte, milí diváci, vítam vás u tejto výbornej hry. Poďme si spoločne založiť nový svet. Budeme ho volať, že... Šupák MMO sa bude volať tento svet. Potom, ja som tu rozmýšľal, že ktorú ikonku by sme si dali veľa ikoniek je tu naozaj veľmi zaujímavých, ale táto sa mi celkom páči. Aj táto sa mi páči a potom aj táto sa mi páči. By sme mohli mať takú srdiečkovú, ale dáme si túto, táto je taká záhadná, čiže dáme ďalšie. Potom tu máme možnosti, že aká môže byť, aké naše môže byť MMOčko, to znamená, že Môže byť napríklad bojové, príbehové, čiže poďme sa na to pozrieť, že čo sú tu za možnosti. Máme tu, že bojové, to znamená, že máme počiatočnú technológiu hneď od zdaky, čiže priťahuje to hráčov, ktoré sa sústredujú na zbíranie označkov, Označikov, alebo ako to preložiť, a ktorí majú radi konflikty, čiže radi bojujú. Príbehové, hneď máš letecké trasy, to je celkom výhoda, pretože môžeš lietať aj nad oblasti, kde je voda, ale... Priťahuje to skôr také hráčov, ktorí sú ktorí majú radi preskúmavanie a komunikatívnych hráčov. Potom tu máme také RPGčko klasické, to znamená, že majú radi hranie rolí, je to silná téma a podporujú sa s tým vysoké komunikatívne hranie, čiže ľudia medzi sebou komunikujú, zakladajú party a tak. Toto je také PvPčko, čiže hneď sú dostupné PvP súboje medzi ľuďmi je to pre hráčov, ktorí majú radi konflikty a podobne. Príležitostne to je pre, pre casual, casual hráčov, nič také, čo by sme chceli, bo my chceme hardcore MMOčko pre našich najlepších divákov a najlepších hráčov, ktorí sa dostanú do nášho MMOčka. Potom je to také sociálne, to nebudeme ani preberať, to je prvé, akože hneď tu máš seznam priateľ, to vôbec nie je zlé, že sa môžeme mať priateľov, ale... Na to si môžeš založiť aj sociálnu sieť, to my nepotrebujeme. A potom je tu free to play, to si možno niekedy ukážeme inokedy, ale ja sa sústredím teraz na RPG, čiže budeme mať klasické MMORPG, presne ako je pomenovaná táto hra. Potom tu máme možnosti, že si tu môžeme ako tie podíky nejako roz, rozmiestniť. Vidíme, že máme najviacej v objetí, to je vlastne komunikácia medzi tými našimi, nemôžeme si to dať do minusa, ale 4 body si môžeme akokoľvek ako chceme rozmiestniť. Toto ja by nám veľa zarábalo, čiže tam máme nejakú inzerciu. Chmíživosť? To kdo vymyslel také slovo? To vážne existuje, bratia Češi? Chmý živosť, to nemyslíte vážne? Ja, ja so také slovo ešte nikdy nepočul. Ale to je akože také, že ľudia viacej radšej preskúmavajú. Potom tu máme komunikáciu, čiže ľudia medzi sebou komunikujú. Pozlátka sú vlastne achievementy. To kto preložil achievementy? Začínam si myslieť, že by som si to mal radšej dať do, do, čo, do anglištiny. Kuchánie sú je klasický súboj, čiže my si to dáme takto. To si myslím, že je najlepšie, že bude viacej achievementov, ľudia milujú achievementy a bude viacej aj súbojov. Ľudia milujú súboje, čiže... Čiže naše MMOčko sa zdá sa, že bude úplne super. Dobre, dáme ďalší. Čo, toto je také zhrnutie. Takže tu by som to na pauzol. Vítajte milí diváci v našom novom svete, šupák MMO, nám sa tu už rozbieha čas, takže to si stopneme. Máme 99 tisíc toliarikov, euro, alebo v, jakú tu máme menu. A ja teraz rozmýšľam, že kde by sme dali startovnú lokáciu, lebo šta št št štartovná lokácia bude niečo ako pre takých úplných núbov, že tam budú začínať, budú mať len základné levely. Mohlo by to byť tu teoreticky, tu teoreticky, alebo tu teoreticky. Možno, že by sme to mohli, myslím, že to môžeme aj otáčať, čiže... O, to si nám ale rýchlo otočila kamerka. Mohli sme teoreticky začať na takýchto zelených pláňach. Naši noví, uh, naši noví pripojení hráči, hrdinovia ja sa budú spavnovať niekde tu. Máme tu aj nejaké kamene, ktoré by mohli pos poskytovať nejakú takú ako keby scenériu. To by sa nám mohlo páčiť, milí diváci. Prvú vec, čo musíme dať, je tento satelitné pripojenie. Keď to mám povedať uh, správne, ako by som to mal povedať. Čiže musíme to tu niekde položiť. Neviem, prečo by to sa teraz nedá položiť. Aha, pretože prvú vec, čo musíme urobiť, je že si kúpime tento región, to stojí 5000, čiže tento región bude pre našich prvolevelových... Čo sú stromy vo vode? No, tak to sa tým nebudeme zaoberať. Čiže to bude úplne pre našich základných tunak uh, prvolevelových hrdinov, ktorí sa nám tu spavnujú, ktorí nám tu budú chodiť cez bránu. Ďalšou vecou musíme pre nich teraz spraviť tú sieť, čiže musíme im, ako sa volá, kedy hovorili, hodte na ňo sieť, tak my tu musíme hodiť sieť, aby sme mohli tu. Čiže sieťové káble to prenašajú takto. OK, čiže... spravíme si tu nejakú takú základnú lokáciu. Tak. Ešte to tu nejako dáme aj do toho lesíka. Dobre, čiže toto je naša základná lokácia, keď niekto pôjde za lokáciu, tak nebudeme mať už pripojenie. To som ešte žiadne také MMOčko nevidel, že napríklad, že uuu, zašiel som sem a padl, padlo by ti internet. Ale proste toto je tak koncipiované, takže musíme sa s tým zmieriť, že ako to je spravené. Dobre, čiže toto máme hotové, čo budeme potrebovať nejakú základnú cestu, čiže naše hlavné mesto, alebo naša dedinka základná bude začínať niekde tu. Tak, môžeme mať tu na cestičku. Dobre. Potom môže mať nejakú cestičku do lesíka. Tak, a môžeme mať ešte jednu takú nejakú cestičku, že po tento kamienok napríklad. A keď tam keď už pôjdeš, tak ťa vypojí, ale tak čo sa dá robiť. Dobre. Čiže na, naše základné mestečko bude tu, kde budú naši hrdinou ja začínať svoju strastiplnú púť za zabíraním nebezpečných príšer. Čiže budeme potrebovať základné budovy. Budeme potrebovať hostinec. A keďže to máme pri pobreží, tak to bude pobrežný hostinec. To znamená, že bude nejak takto. Čiže... Ako môžeme otáčať? Nastaviť polohu. OK, čiže to môžeme nejako takto otáčať. Ja by som možno, že... Ja by som to možno, že dal... Ja by som to možno, že dal tak aj nabok. Tento hostinec. Dobre, čiže hostinec je pre našich hráčov vlastne... Niečo také, ako keby si môžeš dať, že domovskú lokáciu, že tam vlastne bývaš. Vieš, a potom keď prídeš, napríklad, by si prešiel za uh, sem, na, do, to, do tejto druhej oblasti, tak tam by si zase mal nový hostinec, že by si už dosiahol nejaký vyšší level. Takže to je, to je o tom. Potom tu budeme mať nejakú pobrežnú hospodičku. Tam budú naši... Môže byť aj takto, akože na boku troška. A neviem, prečo to tu tak troška... Mení ten, ten terén, ale to až, až tak nám to nevadí. Čiže toto máme nejakú takú hospodu, to znamená, že tam sa hráči združujú, chodia tam uh, sa porozprávať medzi sebou, vytvárať nejaké skupinky a takéto veci. Pobrežný obchod z Lektvary. Čiže môžeme tu mať aj, aj Lektvar. Oh, to je základná vec, ktorú naši uh, vlastne. O, oh, to má aj takú flaštičku nahore, Všimnite si to. Čiže dobre, dobre to dávam. Dobre, dobre to dávam sem, čiže to budú naše také ako základné obchodíky. Toto je tiež potionový šop a to je lektvarový, potom po tu máme civilizovaný obchod, čiže môžeme tu mať nejaký taký obchodíček. Tak. A môžeme mať, môžeme mať jeden akože taký pobrežný obchod. Tak to si myslím, že bude super. Tak, ešte tu je nejaký iný obchod. Válečný obchod. Potom môžeme mať ešte kováča. Budeme aj tu mať civilizovaného kováča. Ten nám bude vyrábať nejaký zbroj a takéto veci. Ten by mohol byť troška ďalej. Ten by mohol byť, ja neviem, napríklad... Troška by mohol byť tak na boku natočený, aby to nebolo také, že... Že jednoznačné, všetko rovnaké. A potom tu ešte čo máme, čo sa môžeme šupnúť, aby... Dobre, to by malo byť asi všetko. Potom tu potrebujeme Uh, keď naši hrdinovia zomrú, tak potrebujú respawn point, aby sa mohli respavnúť. Ja by som to dal, ja by som to dal možno, že je tak troška viacej hore. Že aby si musel trocha ísť od nieka ďal niekam, aby to nebolo všetko úplne na kope. Troška ma znervozňuje tato, toto, toto, toto zvuky, ale... Že by sme mohli dať skôr takto. Tak. Ešte by sme sa mohli dať nejakú... Čarodejná spirála. Dom na stračie nôžke by tu mohol byť, napríklad tu. Ešte, ale to vyzerá skôr. Možno by sme to mali dať ako lighthouse. Počkej, Watchtower by tu mohol byť. To by mohli byť také ako dve vežičky. To by až tak nevadilo, nie? Ale Watchtower skôr nie je Lighthouse. Toto je Lighthouse, yes! Toto presne potrebujem. Ale to bude radšej tu tak... Tu nám to vyzerá najlepšie na tomto bode. Dobre, čiže... Máme tu ako keby také dve vežičky nejaké. A potom by sme si mohli dať ešte nejaké dekorácie. aby to nevyzeralo akože... nejako zjednodušenie, hej? Mohli by sme sem dať nejaký... Napríklad Taký stromček sem Tak To je čo? Čo to je? Ok, to by mohlo byť akože tu napríklad Ľudia ja majú radi takéto dekorácie, zvyšuje to ako ten zážitok z hry To čo máme toto? Nejaká malá vežička to znamená, že táto vežička má svoju malú vežičku, hej? To je vtipné. Dobre. Oké, okay, studňa by tu mohla byť. Studňa vyzerá autenticky, ale... Kam by sme ju dali, aby to bolo také akože zaujímavé? Možno, že sem by sme mohli dať studňu, tak. Potom to je nejaký prekladač niečoho. Počkej, to je katapult. Alebo... To nie je katapult? To je katapult asi. Potom nejaké spajky. Tak, spajky dáme napríklad takto. Nice. Nejaké drevo, by tu mohlo byť pohodené. Potom nejaký banner, ktorý nám bude uk ukazovať nejaké územie. Tak. Výborne. To by tu mohli byť nejaké... Ako keby Dobre. To je neviem presne, čo je toto. Nejaký súd by to mohol byť. Nejaká zástava. Takže to ukazuje, že sú tu nejaké rastestia alebo niečo. Tu by mohol byť nejaké, nejaká pahrebička by tu mohla byť Tak, vyzerá to super zatiaľ. Čo je toto? To je nejaké jak... Jak ako... Na jedlo niečo? Toto by malo byť skôr niekde, kde by boli nejaké mŕtvoly alebo niečo. Tak. Možno nejaké lampášiky, aby tu boli. Dobre, to sa mi páči. To bude akože také zalampášikované troška. Že aby to v noci svietilo. Dúfam, že to bude nejako krásne v noci svietiť. To by sa mi páčilo. Dobre, potom čo je toto? To je značka nejakého... Vzrák pivo. <laughs> Ale asi to nie je pivo, neviem. Dobre, toto sme už niekam dali. To netreba nikam dávať. Okras Postaviť okrasnú budovu. Tak. To bude nejaké ako také zo budov, to je nič. To by ešte mohlo niekde byť. Čo je toto vlastne? To je nejaká prístavná budova, to vyzerá by byť. Dobre, už to, už to nebudeme preplacávať. Toto je naša ako taká základná, krásna štartovná pozícia, niekde, kde budú začínať naši dobrodruhovia svoju výpravu. Tu tak máme nejaké možnosti, čo môžeme postupne získať, keď sa bude vylepšovať naša verzia. Čím viacej veci budeme mať, tým viac budeme môcť našu verziu vylepšiť. No a toto je pre nás dôležité, že my môžeme mať teraz nejakú štartovnú pozíciu, to znamená, že to by malo byť medzi budovami a... To by malo byť medzi budovami a teraz si musíme... Zarostlé, mečové alebo bojové. Myslím, že toto mečové vyzerá najlepšie. A kde by ľudia mohli akože začínať prvýkrát? Možno, že by zači mohli začínať takto, že tu by sa spavnuli, alebo, alebo takto. Alebo budú začínať tu, že potom vstúpia do toho mesta. Budú začínať tu teda. Tak. OK, milí diváci, zatiaľ to vyzerá úplne super. Čiže my tu máme nejaké takéto vecičky. Toto neviem, prečo tu zostáva taký ako... Taká stopa po niečom, to je divné. Streamovací událo za chvíľku začne. Dobre, čiže potrebujeme ešte nejaké úlohy pre našich... Pre našich ľudí, ale... My potrebujeme zmeniť ešte aj... My tu máme našich ako keby... Základných... Čiže tu to nie je. Tu to je. Čiže na naše, naše klásy ako keby tu máme. Čiže máme tu prvého scouta. Ďalší je Warrior A ďalší triant. Čiže toto je nejaký... Ktorého by sme mohli teoreticky zmeniť. To by sme mali... Že to bude napríklad nejaký elf alebo niečo. To vyzerá ako mravec normálne. Dobre, neviem, že ktoré telo mu dáme. Asi toto vyzerá najlepšie na ňom. Ocas nechceme. Ruky by sme mohli dať napríklad tieto. Či ktoré mu dáme ruky? No, to asi pavúk s neho moc nebude. To vyzerá ako iná ruka, že? Toto by mala byť tá istá. Dobré ruky a teraz mu dáme nejaké nožičky. Táto sa mu vôbec nehodí. To vyzerá, keby čaptal trocha. Možno, že táto noha sa mu najviacej hodí. Dobre, to máme našu základnú uh, postavu. Dáme mu nejaké majestátne vlasy. Také žltejšie troška. Šablóna, šablónu nepotrebujeme. Čiže použiť dáme. Toto, budu, toto bude, toto rasa temný elf. Temný elf? Dobre. Čiže, prečo to nepremenovalo? Temný elf. Musíme niečo slačiť, aby sa to premenovalo? Musíme to asi použiť, či? Okay, temný elf. Potom budeme mať... Klasu, že... Napríklad... by sme mohli dať, že to, takáto obyčajná tvár a na hlave bude mať klobúčik nejaký, taký čarodejnícky. A to bude... Troška by mohol byť... Tmavší. ale toto chceme ako do, tak do čierna viac. Tak, to vyzerá extrémne super. Myslím si, že ostatné môžeme nechať tak, ako je. Toto bude... Čarodejník. Čarodejník? Čiže editace modelu môžeme dať použiť. Počkaj. Dobre, to bude čarodejník. Čiže máme temného elfa čarodejníka. A toto bude... Toto je Varior. OK, Variona tiež zmeníme trocha. Ani nemusíme moc, ale moc meniť teda. Ja by som mu dal nejakú aj tmavšiu ako takú výbavu, možno. A to by sme ešte zmenili na inú bradu, čiernu bradu. Oči môže mať modré. A... Tak. To nechcem meniť. Toto by som chcel ešte ten výzbroj zmeniť, ale ktoré to je? To posledné je asi ono. Nie, to nie je ono. To by malo byť toto, nie? No áno, toto je ono. Čiže dali by sme mu nejakú... Proste, napríklad... Čiernu? Čiernu nie. Niečo také majestátne. Možno, že... Možno, že takú tmavšiu druhá. A... Toto bude bojovník klasa. Tak, bojovník. Ok, toto vyzerá super, ako taký viking. Ok. Že máme tri klasy. Temný elf, čarodejník, bojovník, hej? Temný elf bude mať aké schopnosti? Strike a flare. Ok, to budeme potom asi toto meniť ešte. Tej schopnosti a takéto veci. Ale toto sú naše základné tri klasy. Čiže na to potrebujeme teraz im dať, týmto našim základným trom klasám, Potrebujeme dať, čo im budú dávať úlohy, to znamená, že pre temných elfov bude, budú základné úlohy napríklad tunak vedľa tohto lampášiku, tak, pre čarodejníkov budú základné úlohy tu, tak, a pre bojovníkov budú napríklad tunak. Každý má inde toho základného, aby ľudí potom bavilo ešte si založiť aj druhú postavu. Treba myslieť dopredu, chápeš? A neviem, prečo toto mám takto, tento flak od toho. Môžem nejako vymazať, alebo musím to ľahko pustiť. Aha, jasné. Keď to pustíme, tak to je v pohode. Dobre, tie budovy všetky sa tu musia ešte popodávať. A potom tu máme stráže nejaké, ktoré tu budú niečo strážiť. Možno, že ani nepotrebujeme stráže, pretože zatiaľ nemáme príšery, viac menej. Ale potrebujeme nejaké základné úlohy. To znamená, že podľa mňa tu v lese budeme mať nejaké príšery základné. Mohli by tam byť títo medvedi. Popravde. Umistiť stráž, ale my nechceme stráž, my chceme príšery a chceme... Alebo krokodíly, že by tu boli v lese. To nedáva moc mysel, že? V lese budú skôr títo medvedi. Čiže tu budú nejakí medvietíkovia. Proste na tejto oblasti. Tak. Tu budú žiť a to budú úplne základné misie pre nás. Dobre. Teraz to na pustíme, lebo my musíme nechať našu gm -ko. toto je naše gm čo to sa pohybuje s týmto prštekom, tak musíme nech tu postaviť tej budovy. To je úplne super, super feature, -a. úplne super to vyzerá. Veľmi sa mi to páči, že to takto musí stavať, hej. Čo sa stalo? Počkaj, mi, to nemáme ešte všetko dostávané, ja som to ešte nechcel spustiť. Vítajte mi, ridiváci. Vector Stone Presents. Nová hra je práve tu. predstavujeme vám nové MMORPG. Šupák MMO sa volá. Ha, to sa mi, to sa mi strašne toto páči, že to je takto koncipiované. Šupák MMO, čo skoro va, vo vašich obchodoch. A prichádzajú prví hráči do, do Šupák MMO. Kto bude prvý, kto sem príde? Felkvar! prišiel. Ten si zvolil bojovníka túto. Oni my nemáme ešte žiadne questy, takže musíme to stopnúť, aby bol spokojný ten Felkvar. Ó, už máme troch. Už máme troch. Dobre, dobre, he. Čiže... Už sú tu aj medvede, ich ale tých je nejako veľa. Nevadí, to nevadí. Uh, základné misie budú... My si tu totiž to môžeme nejaké základné misie robiť. Dež do šarena, to v žiadnom prípade takéto úlohy nechceme. Ja sám spravím tie základné úlohy, čiže. Čiže. Jak to môžem meniť. Ja si pamätám, že sa to dalo meniť. Úkoly a chceme toto. Pravý úkol. Nie, počkaj, oni dostávajú zlato a skúsenosti, chápem. Čiže, destinácia bude, že budeš musieť ísť uh, sem? Bež na pobrežie, počkaj, ja chcem aby si išiel do tohto ale. Za pozrieť, aby si vedel, že kde sa respawnuje. si sa to nedá, že? No, za to z toho troška neviem vysomáriť, popravde. Potrebujeme nejaké základné úlohy pre našich novopečených ľudí, ktorí sem prichádzajú, čiže... Bež do pobrežného obchodu a prodaj svoju korisť. Ale keď nemáš žiadnu korisť, tak jak to predáš? Tak počkaj, tak dáme nový úkol a dáme, že... OK, bež do pobrežného hostinca, nastav si tu nový domov. Potom bež do obchodu, predaj tam veci, to znie dobre. Uh, chcel by som, aby každý mal rovnaké úlohy. B to budem úplný perfekcionista. Dobre, nastav si tu nový domov, bež do hospoda, uži si scenérii, toto nechceme. My chceme, aby išiel... Počkej, my chceme, aby išiel sem. Čiže search for princess? Čo to má znamenať? Dobre, choď do pobrežného obchodu zvek tvary, ale my chceme, aby si išiel do... My chceme, aby si išiel po pravde sem, do obchodu. A potom chceme, aby si išiel... Poď to. Príšery. Koľko musíš zabiť príšer? Vlastne nemôžem napísať, že koľko má zabiť, hej? Dobre. Bež do pobrežného obchodu, bež do pobrežného obchodu. To dáva zmysel, no, dvakrát tam ísť. <laughs> Čiže... Ísť, môže ísť tento zabiť 5 bírov, to sa mi páči, a potom môže ísť... Uh, to rovno do obchodu. Tak. Dones mi letter. Dobre, skúsenosti a všetko možné. A môžeme to pustiť teraz, som zvedavý, čo sa bude diať. Zatiaľ máme iba zo pár našich nových, ako keby... ...našich nových užívateľov, ktorí tu vymýšľajú niečo. Mosefist? Počkej, okay. môžeme sa pozrieť, či je spokojný. Závislý? To nemôže byť závislý, gamoško. Najčastejšie hráva o tejto hodine. Môžeme mu dať úroveň vyššiu. Nice. Počkej, ty... Je, to, je ten, to je ten elf prvý. OK, už sa, nám tu po, už sa nám tu pohybuje celkom dosť užívateľov. Tak milí diváci, dúfam, že sa vám tento náš začiatok, samozrejme nekončíme, je to iba začiatok, dúfam, že sa vám začiatok páčil. Náš šupak MMO. Prečo sú tu tak veľké písmená a A je malé, neviem síce. Ale ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Nezabudnite napísať do komentárov, ako sa vám páči táto hra, lebo mne sa páči veľmi. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.